Takže čaute, tu je Max a som u prvého svojho videjka na Minecrafte. Som si ho vybral preto, lebo asi na ňom najlepšie viem hrať. Takže idem normálne na survival, hra o prežitie. Takže načítava sa mi. Proste rozhodol som sa spraviť také videjko, kde začnem niečo stavať a budem vás niečo učiť a veľa toho. A proste bude veľa dielov. Takže ako základné suroviny si idem naťažiť drevo. Zatiaľ len pomocou ruky, ak vidíte, nič ešte nemám. Takže aspoň jeden strom zničím, nech mám kopu dreva. Takže toto je moje, jak som hovoril, moje prvé videjko na YouTube. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť a budete mi dávať odbery, no. Takže máme prvý strom, dobre. Teraz si polovičku z toho vycraftím. Spravím si normálne drevo. Si spravíme crafting table. Takže položím si ho odakde tuto. Blízko lesa, aby som mohol chodiť ťažiť. Správim si skôr drevenú sekerku. Ale radšej krumpáč, nech si môžem spraviť kamenu. Pardon. Tak spravíme najskôr krumpáč a naťažím si nejaké kamene. Aspoň 3. Dobre. To sme mali. Nejaké takto. Dobre. Nech môžem vyťažiť. Vypnem si zvuk, prepáčte. Takže môžeme. Dobre, takže tu som. Takže vykraftíme si kamenný krom... Oh, pardon. Kamennú sekerku. V kuse sa mi to pletie. Nech môžem naťažiť drevo. Vidíte, že to ide rýchlejšie. A veľa stromov aspoň rýchlo spravím. Aspoň polovičku staku skúsime naťažiť. Dobre, toto bude veľa dreva. Mohli by sme si na konci videjka spraviť aj nejakú súťaž, keď budete chcieť. Takže keď chcete, tak budem rád. To je bugnutý strom, dobre. Ale zabitý. Aha, nie, to sú spojené stromy. Tak rastú, ak chcú spojené stromy, tak čo narobíme? Takže máme polovičku. Ja si začnem robiť niekde dom pri crafting table, aby som ho nemusel v kuse stiahovať. Aspoň som blízko lesika. Takže všetko drevo. Aspoň 20 taky, dobre. A začneme lopatku. Potrebujeme kameň. Tak poďme. Asi spravím ešte kamenný krumpáč. Nech to povie lepšie. Fú, nemáme styky, tak správame nejaké styky. Tak, výborne. Bim, bim. Bum, bum, bum. Tak, poďme. Takže, jak vidíte, mám správal som kamenný krompáč úplne v pohodičke, bez problémov. Takže, aspoň pol staku tiež, nech to máme, aspoň niečo. Potom pojme na viacej surovín, možno budem mať šťastie a niečo nájdem. Toto miesto som na náhodu vybral, takže nemusíte sa bať, že už som si niečo poschovával a také. To nie. Takže 30 postačí, pohoda. Spravím si tak základný domček z dreva, po prípade ho popravujem a také. Takže spravím si lopatku. Tak. Dobre. Nech to tu môžem dať preč.
Takže mohol by som ho spraviť takto. Taký základný maličký domček mi úplne postačí. Pôjde o môj zväč, budem ho určite 100% zväčšovať a podobne. Tak to miniam len drevo, ale nechám tak. Nevadí. No, čo stáva sa? Budem sa snažiť čo dávať sem čo najviac videok. A tak. No, tú hlinu potom ja dám preč, aby tam nebolo. Nech to nezavadza. Dúfam, že mi postačí drevo. Dúfam, že hej. Dobre. Zatiaľ to vychádza pohodička. Aspoň ešte poviem asi ťažiť. A pokiaľ by ste mali nejaké nápady, ako dom povylepšovať, na čo som ja zabudol, môžete napísať pod popisok videa a iné. Premýšľam akorát o tej súťaži, ale ešte uvidím. Niečo také, čo by ste mohli vedieť a každý uhadnúť. Ale venujme sa radšej domčeku. Sklo samozrejme spravím potom, nech zatiaľ proti príšerom, lebo za chvíľu bude 100% noc. No, postačí takýto zatiaľ. Akurát. Dúfam, že mi vyjde. No. Pardon. Pardon, zabudol som si Skype vypnúť, tak mi začali volať a nevyšlo mi to. Sakriš. Takže stopneme na chvíľku videjko. Tak, som tu zás, prepáčte. Niekto mi volal. Mohol by som spraviť takto. Musím sa dostať totiž hore. Tak spravím túto jednu časť z cobblestone a potom pojem dole si spraviť podlahu. Fail, neži. Občas sa mi stáva, že dám dve kocky na jednu, tak stáva každému. To mi tiež nevidie, ne? A čo, nevadí. Pojem naťažiť ešte. Drevo. Si spravíme dvere. Tak. Idem vyťažiť. Pokiaľ sa vám budú moje videjka páčiť, ocením to lajkom a podobne. Tak. Zase hlina. Super. Tuto by som si mohol potom spraviť menšie skladisko. Takže poďme hore. Asi mám potom schodíky. Tak. Zase hore. To najviac nemám rád. No to porozbúram, nech to mi tu nezavadia. Dokončíme. Čo sme začali. Joj, ja zase. No, super. Joj. Nevadí. Tak poďme. Toto mi už vyjde 100%. A vyšlo, dobre. Dobre, toto zničím. Pardon. Tak, aj to zničené. Bum, bum, tak. Teraz ideme na tú hlinu. Čo hovoríte? Tak, poďme. Spojeme podlahu pekne. Táto chvíľku to asi potrvá. Takže, kým to zničím, tak vám takto zastavím videjko a pustím ho, až keď to rozbúram, nech vás tu nezdržujem. Tak a sme tu zas, ja už to mám rozbúrané. Jak vidíte, už sa blíži tma, leto ma neodradí, idem dole kopať. Za chvíľku to 100% prejde, ale nemám torčky. Tak dajaké si vyrobím. Ale nemám uhlie. To je dobré napríklad. Jakým tu nájdem nejaké uhlie?